Tu máte vysielačku. Ďakujem, pane. Takže teraz Dia už napraskame iba Robloxa, čo by na to? Mohlo by to byť dobre. To je pravda. Dobré ráno, kamo. Ja som tu spal, ja som sa tu vyzobudil. No dobre, idem postnúť to video. Kde je mobil? No takýto detský mobil. No, dobre, idem to postnúť na YouTube, aby všetko zistili o Robloxu. Tak, dobre, postnúť, ne, dobre, je to tam. Dobre. Ahoj, Dia. Dobré ráno. Dobré ráno. Čau. Čau, Maťo. Čau, ves, jak je? Dobre. Už sme postli to video, vieš o tom? Fakt, že? No, choďte za Fedred. On vám dá nejaký nápad porazenie Robloxa. Porazenie Robloxa? Ty ho chceš zabiť? Áno, úplne odstraniť. Tu máš dobrý nápad, to by sme mohli za Federetom zase. Však, Dia? No. Tak počkaj tu. Dobre, kámo. Dobre. Aha. Jaj, Federet ešte spí. Čau, kámo. Čaute, ešte, boli ste tu včera, tak čo chcete tentokrát? No, chceme zničiť úplne Robloxa z celej hry. Robloxa. No, mohli by sme sa všetci ako kamaráti hlavných hrdinovia spojiť, čo by na to? Kámo, ty si genius, to by mohlo byť dobre. No, tak čo neurobiť? Treba niečo také? No, môžeme, ale ešte musíme všetkých ako zavolať. A musíme ísť ešte za redaktorkou, lebo ona má poušen nejaký taký liek, takže, lebo ja mám ADHD, tak vieš. Aha, ty máš ADHD, tak, dobre, choďte za redaktorkou. Musím ísť ešte po peniaze. Gabi, ahoj. Ty čo robíš? Čo tu robí Gabi v tomto svete, neviem. Dobre. Tak. Idem po peniažky. Kde je moja posteľ? Ja som už zabudol, kde je moja posteľ. Dobre. Dobre. Za šuflíku si zoberiem peniaze. Dobre, mám peniaze. Ideme na to. Dobre, ja idem za to. Pre lieky, lebo ja mám ADHD zrazu, takže Dia ide so mňou, alebo nie? Áno. Dobre, tak poďme nejakým autom. No ešte sme nenavštívili tuči bombu ináč. Musí sa mať dobre určite. Kam ideš, kamo? Tuto tento zajac alebo mačka robí niečo... Nejaké srdce? No neviem. Tiež je asi ADHD. Dobre. Ja tu mám Lamborghini. Dobre, poďme, Dia. Dobre, takže dobre. Tu je hneď vedľa doktorka. Čau, Fedred. Navzor. Dobre. Dobre. Musím si kúpiť, vieš, lieky pre ADHD. Čau, jak sa máš? Ahojte, mám sa dobre. Takže ja by som si chcel kúpiť liek proti ADHD. Jasné, tu máš. Ti dám peniaze. Máš? Bez peniazy by sa to neušlo a tuto... Konečne dýcham. No. Dobre. Dobre. Ďakujem. Nehyzáš. A ešte ťa pozývame, že zajtra trebárs tak, že ťa pozývame na také stredko, aby sme zabili Robloxa. Prídeš? Jasné, prečo nie? Dobre, ďakujem. Takže, dobre, Dia, poďme. Dovidenia. Jaj. A ideme za tuči bombou asi ho navštíviť. Tá sa presťahoval práve. Dobre. Idem si odložiť iba lieky. Ježiši, zase. Kamera kuse prechádza môj posteľ. Tuto si dám lieky. Dobre, dal som lieky. A idem pozrieť ešte Dianu, či je v pohode. A tak
Dobro. Asi je pohode. No, ja si idem pozrieť zatiaľ správy. Takže... Aha, čo tam dáva? Dobre, idem Dobrý pustiť deň. telku. To Počkaj. je Hemendex. Dobre. Mne to nešlo. Dobrý deň, kupujte sushi, Jezu, čo ti dám? Kupujte sushi, som holubek, ktorý robí testovacie zmeny. What the hell? Ja idem na správy predsa, takže nevyrušujte ma. Bye. Dobre, keď napnú tú telku konečne. Zapínajú, idem kúkať správy. Dobrý deň. Dneska tu vysiela prvýkrát Robloxová spoločnička. Asi už rok nepracuje s ním. Dobrý deň. Čo tu chcete? Mala by som tu zastupovať. Aha, správarku? No, tá je chorá dneska. Hádam mi to pôjde. Máme vážne správy. Roblox bude za pár hodín odstranený. Pre mňa je to super správa, pre niektorých hrozná. Čože? Fakt bude odstranený? Áno. A ďalšia správa je, že končíme. Dobre, telka sa vypla, tak asi idem naspäť do domova, no. Dobre, idem naspäť. Ale nemôžem uveriť, že dneska dia bola. No, keď som tu už, tak idem za tuči bombou. Čo by na to? Dobre. Tuči bomba je taký, no, žrút, jak ste videli na začiatku. A má otvorené dvere, to je tupec. Ma ja odpustila, alebo čo? Dobre. Čau, tuči bomba. Čo chceš? Vidíte to správy? Dneska vystupovala Diana, vieš o tom? Alebo viem, dneska vystupovala Diana. Bolo to divná. Že vraj odšľadia Brookhaven. A to som tu preto. Neprídeš zajtra proste, že k nám do gangu chceme úplne, že zastaviť Robloxa? No, není problém. No dobre, takže asi čau. Dobre. Ja som sa dohodla a tuči bomba príde, okej? Tuči bomba príde. OK, teraz to máš? Môžem mňa spýtať? Tuči bomba príde, tak to budem rád. To musí byť racista oproti mne. Kto tu hovorí? Boh? Ja viem, kto to je. Kto? Je to hacker. Hacker? A čo on Lekol chce? som sa do systému. Ja ty nám chceš pomôcť. Aha. Chceš zastaviť Roblox. Práve dávam hacky do Robloxového accounta. Roblox, neviem, či bude tak ľahko zastaviť. Ale pozývame ťa zastaviť Robloxa. Čau. Dobre. Ideme na Proti si bol jaký nervózny. Hacker, buď ticho. Poďme do Robloxa, čau. Si bol reálne nervózny. No, docela som nervózny, neboj. Nebuď nervózny. No, musíme zastaviť toho Robloxa. No? A hacker, povedz nám, kde sa nachádzaš. Ja sa nachádzam, ok. Takže, ja sa nachádzam pri dome 7. 6-7. Nie sme tam. Je tuči bomba. Tuči bomba. Ja som pri dome tuči bomba. Aha, už ho vidím. Tak? Dobrý deň. Dobrý deň. Fakt, pán hacker. Dobrý deň, pani. Ja vám pomôžem zabiť Robloxa. Tak dobre, príďte zajtra. Jasné? Ale kde? Kde bývame vlastne? Ja mám slabú pamäť. Ok, chápem.
No je to trošku tajné. Na jednotku, chápem už. Nie. Á, už asi viem. Poviem vám to. Takže je to v takej tajnej skryši. Hľadajte veľkú bielú tabulu, kde je napísané otvorené. Veľkú bielú tabulu, kde je napísané otvorené a pri nej je kvet. Hľadajte takú tabulu. OK. Počkajem si ju vyhľadať na mojom hackerskom webe. Dobre, Dia. Ja idem zatiaľ niečo postaviť, hej? Kde sa všetci stretneme? Dobre. Ja mám aj hacky, tak bum bum. Dobre, som tu, to čo je? Fans. To kto urobil? To je pre vás, fanúšikov asi. Dobre. Musíme jednu vec postaviť. Tam býva vedatorka, tu bývame my všetci v gangu. Tam býva Fat Red. Dobre. Za tebou som. Gabi? Áno, čo chceš? Ja milujem fanúšikov. Milujem všetkých fanúšikov. To je pravda, a ja? A Gabi, pridáš sa ku nám do týmu? No, ja nemôžem, ja musím už hrať. To je divné, ale dobre. Musím hrať. Gabi, musíš hrať ako tučí bomba. Toto sa mi už stávalo. Dobre. Takže teraz jak lusknem, bude tu postavený dom. Čo? Základňa je postavená. To bolo ľahké. Dobre. To je celé ľahké, no. Takúto základňu a zajtra tam zavoláme všetkých, aby sme zastavili Robloxa. Dobre. Tak. Idem zavolať hackera. Hacker! Ale zavolaj, ja sa tu popozerám, takže urobíme taký menší house tour. Ahojte, teleportoval som sa tu. Musíš s týmito dverami. Ja sa ešte teleportujem do vnútra. Dobre, toto je. Kámo, dobrý house tour. Dobre. Taká sprcha tu je. Dobre. Dobre, to tu je. Dobre. Ale ty tu už hackuješ, fakt? Dobre. Hej, hackuješ veľa. Dobre. Už je tma, takže ja by som išiel asi spať už. Mám správy. Jaké, Dia? Ja budem hackovať do noci. Tomáš, ja budem asi hackovať do noci. Má No. hodne tvrdé anti-cheaty. Aktuálne bol Roblox odstránený. Nemohol byť odstranený. Mám to! Všetci! To není Roblox, ale Rablox. Ja som sa hacknul do Robloxového accounty. Nevieme. Lebo vieš, Roblox má zabezpečený účet. A vieš, kto som ja? Kto? Hacker. Hej. No uvidíme, možno Roblox bude v pohode stále. Poďte už radšej spať, chvíľu pracovať. Ale ja idem spať. Ja neviem ešte hackovať, lebo teraz jeho anti-cheating mi zobrali jeho account späť. Takže už nemôžem. Škoda. Do rána by som to mal mať hotové. Dobre, tak ja idem spať. Dobrú noc. Určite ich mojimi AI-ka zastavím. Odteraz už dávam spustiť. AI-ka na svete moje. Dobré ráno. Vyspal som sa dobre.
Ty cvičíš? Hekuješ? Kámo, to čo je za logiku? Áno. Dneska by sme mali povolať už. A ja používam... Ty kokos, to čo je? Kámo, samé zásobníky, bomby. Tu ja nie, veď ja sa tu vidím jak bomby, kámo. No máš ty tie bomby aktivuješ, keď sa budeš hýbať viac. Fakt? Kde je dia? Počkaj, ja môžem tie bomby hackovať. Počkaj. No, hekni. Aby som ich mohol dať preč, počkaj. Kde sú všetci? Čo dia? To čo je tu? To si ty tam dala? To som ja jednala. Kámo, kurňa! Jeden zaaktivoval! Počkaj, už som ich deaktivoval, neboj. Nerobte. To máš. Ty si neaktivoval. Kurňa, ja by som bežal. Počkaj, ja to dokážem hacknúť. Ja aj s vami. Vieš, ja to dokážem určite hacknúť. Si to stihol hacknúť. Dobre, môžeme behať už. Dobre ľudia, dneska by sme mali všetkých povolať, či čo by na... Prečo si behal, ty si ich ešte viac aktivoval? To je tebe ich môžeme. Kurňa. Musím ich zase hacknúť. Hackni, ja idem zatiaľ všetkých povolať. Nebo. Dobre, takže... To som už mal urobiť veľmi dávno. Sparta! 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 Za chvíľu môžem prísť? Tak počkajme si asi chvíľu. Stopneme to, počkáme si chvíľu. Ja už tu čakám hodinku, kedy prídu. Čau, ty si nás volal? Áno, ja som ťa volal, kámo. Prečo sa buguješ? Hej bro, prečo buguješ? Dobre, ja som už tu, ja idem napreč. Dobre, kámo. My tu ešte budeme čakať ďalších šardia. Dobre, tancuje. Gangnam Style. Ale jak sa to volá? Čo je? Aj, ty si tu, poď. Poď ku nám. Poď ku nám, pridaj sa. Už sa teším. Dobre. Takže musíme ešte čakať na ďalších, no. Čo už mám robiť, akože čakať tu celý deň? Alebo... O môj bože, zase môj laptop toto mi robí. Bože, moja odpadá. Čaute. Čau, kámo. Jak je? Choď ďalej. Dobre, kámo. Ešte počkáme na ďalších, no. Kde sú ľudia? Čau, hacker, čo je? Ja sa musím ísť kúpiť nový laptop. Už mám starý, používam 10 rokov. Aha, tak bude, tak si chod kúpiť nový. Čaute. Čau, rád. Poď, ďalej. Jasné. Ale už tu máme docela veľa. Čau, hacker, si kúpil nový laptop? Áno, to funguje dobre. A je to od Apple notebook dobrý. No, iba prácu. No, niektoré sú dobré aj hry, ale A hry. Poď, už sme tu asi všetci. všetci počkám. A ja idem zase hejkovať. Počkaj, ešte jeden má prísť správar. Počkaj, do Robloxa. Áno, ešte má prísť správar. Dobre, tak počkáme na správara. Tuto pred dvere a ideme čakať správara. To správara tu čakáme dlho. No kedy už tu budú? Ja mám ďalších zákazníkov doma. Ty môžeš, dobre,
Môžeš ísť. Dobre, čaute, potom ma zavoláte, keď to bude henten. OK. Hlupo. Čau. Glamour, hej, glamour. Čaute. Čau, správar. Zobral si mikrák? Musím dojsť. Nemám mikrák? Možno. Neviem, ale kufor tu mám. Takže idem. Dobre, kámo, choď. Dobre. Glamour, hej. Dobre, už sme tu všetci, dobre. Už sme tu máme všetci, takže poďme do poradňovne a tam sa máme stretnúť. Ja už som tu, už je to ten hňupo. Ej, poďme. Dobre, konečne. Aha. Ja tu iba kúkam, poďme. Dobre, poďme. Dal som všetky tie munície do pivnice. Ideme? No, môžeme. Ešte musíme počkať ďalších, veď. Dobre. Ide buja. Okay, sorry. Dobre, takže sme tu asi všetci. Ej, Saškaj, poď aj ty. Áno, idem. Ja už som taká stará, že ma aj kolena bolia. Ale že dosť. Dobre, poďme sa o niečom rozprávať. Čo trvá o nejakej posile? Čo je na to, že by to bola nejaká posila? No, ja som zistil, že Roblox pustil Alka. Zoženiem posilu. Hej, Twitchko, vieš o tom, že ti odstranili to mekač? Či bomba... Hej, ale určite mekač nezavreli. Určite. Klameš. Áno, zavreli mekač, ako či budeš chodiť do gymu a budeš chodiť na bežiaci pás a tak ďalej. Vieš? Nie, to je moja nočná bora. Neviem chodiť do gymu. Nikde. Ale áno. Kamo, oni zavreli aj gym. Vieš, všetko teraz zatvárajú. Lebo sú tu AI-ka. AI-ka? Nemusím aspoň do gymu. Ja idem teda dať čo vytvoriť, aby nám to pomohlo. Dobre. To mi ušlo. Aj toto mi ušlo. Fuj, tu či bomba. Okay. Čo by som tohto mohla urobiť? Ja asi už viem. Fuj, tu či bomba. Fuj, teraz to tu všetko smrdí. Fuj. Ja sa asi pogrcam. Aj. Už je to hotovo. Ahoj, ja som televízia. A ty si kto? Ja som tvoja nová veliteľka. Kde ideme? Poď za mňou. Idem. No. Čo sa tu stalo? Tuči bomba si predla. Aha. A všetci sú tu mŕtvi. Vydýchnem vzduch. Všetky smrad je preč.
Čo je tu za televíziu? Môj bože, au. Au. Dia, to čo si priviedla? To som vytvorila. Vytvorila? Medium Group televízia. Televízia? Áno. Skúsim mu dať bombičku. Au! Ruky ma bolia z toho. No, ja by som do robota nešiel len tak. To som urobila ja. Už. Si v pohode? Kámo? Už aspoň ten smrad prestal. Ups. Ďakujem, že ste ma zachránili. Teraz vám poviem príbeh. Keď som bol malý a ak učiteľka predstavila novú telku, to som bol ja. Detičky, tu je nová telka. Vidíte, jaká som dobrá. A potom ma vyhodili. A potom som videl, ako tam mali nové telky. A to skončilo. Ale teraz vám niečo pustím. Ďakujem za sledovanosť, ľudia. Ďalšia séria na budúce.